Koľko trvá montáž okien a dverí? Okná i dvere sú súčasťou každej domácnosti, ale aj kancelárií, nákupných centier či rôznych budov. Aby ich mohli kompetentní pracovníci zabudovať do stavby, potrebujú mať v tejto oblasti dlhoročné skúsenosti a bohatú prax. Možno sa na prvý pohľad zdá, že montáž okien aj dverí je jednoduchá a prakticky bezproblémová, no veľakrát môžu nastať rôzne komplikácie, s ktorými sa však skúsení robotníci vedia behom chvíle popasovať. Nevyhnutné je dodržiavanie technologického postupu a samozrejme je dôležité dbať na čistotu pracoviska. Aké montáže poznáme? Pokiaľ sa pýtate, čo zahrňuje taká montáž dverí či okien, ide predovšetkým o dodávku a prípravu materiálu, a to pochopiteľné pred samotnou realizáciou projektu. Vsadenie dverí do stavebných otvorov a ich rovinné vyváženie je nevyhnutnosťou pri montáži dverí. Ďalej ide o statické ukotvenie a vytvorenie tepelnej a zvukovej izolačnej špáry. Súčasťou sú i mnohé úpravy, ako je pevné ukotvenie či oboznámenie zákazníka s ich obsluhou a údržbou. V prípade okien je postup pomerne rovnaký a nevyhnutnosťou je vyplnenie medzery medzi oknom a izolačnou penou. Existuje však viacero druhov montáží, a to konkrétne parozábrana, ktorej podstata spočíva v ochrane pripojovacej špáry pred prenikaním vody a pri náporovom daždi. Ďalším typom je montáž trio, čo znamená, že ide o suchú montáž bez použitia púr peny a predsadenú montáž, ktorá je ideálna do nízkoenergetických domov. Ak vás zaujíma, koľko trvá montáž dverí či okien, ide väčšinou o jeden deň, a to vtedy, keď nevzniknú žiadne komplikácie. Nemusíte sa teda báť, že by montáž trvala niekoľko týždňov. Nejde o zdĺhavý proces a v prípade, že všetko pôjde ako má, budete mať do jedného dňa všetko podľa vašich predstav hotové. Nebojte sa osloviť spoľahlivú spoločnosť, ktorá sa o všetko potrebné už postará za vás.